tam, kde je to drevo. A tiež drevo. Dámy! Další. Ale nebuďte takový. Když kamera došla, vyvekla sa účka tam. A tady, že vyrobíš barák. Lebo ona sa robila, potápiala sa. Nadávala. Na zden si nadávala. Búchaj. On to čul, potom už zmenil názor. No ale keď mu to povieš do očí, už sa ti začne smieť. Daj mu nejakú palicu, že to je že si ho one... Omovis. A čo hodí hladkať?